Brutálne častá otázka, ktorú sa pýtate, je o licenciách na more. Čo potrebujem, aké mám možnosti, koľko tá sranda stojí, ak sa chcem plaviť na mori. A áno, platí to aj na vodný skúter. Takže máš základné 3 možnosti. Chorvátsku, slovenskú, teda národnú a britskú RYA licenciu. Toto by si mal vedieť na získanie chorvátskej licencie a toto na získanie tej slovenskej. Rozdiely si rozoberieme v nasledujúcich videách. Klikni si teda na follow, aby ti to neušlo. Takže najjednoduchšia, no zároveň najobmedzujúcejšia je chorvátska cesta. Vieš si to zbuchnúť aj za jeden deň, no nechám na teba posúdenie o tom, čo sa za ten jeden deň naučíš. U nás to trvá týždeň a info nájdeš na yachting.sk v podstránke základný jachtársky kurz. Stojí približne 1000 eur plus poplatok za skúšku na chorvátskej kapitány okolo 130 eur. Hneď po kurze dostávaš preukaz a môže sa plaviť na rekreačnom plavidle do 30 brutoton, avšak iba na Jadrane. Čiže uznajú ti v Slovinsku, Chorvátsku, Čiernej Hore. V Taliansku ti na ňu loď nepožičajú, ale z Chorvátska do Talianska sa plaviť môžeš. Teda, ak dodržíš druhú podmienku, a to je oblasť plavby do 12 námorných míl od pobrežia. Je teda chorvátsky preukaz medzinárodný? Je, lebo čokoľvek platí viac ako v jednej krajine, je už medzinárodné. Chceš naozaj medzinárodne platnú? Tak o tom zajtra.